Koncom uplynulého roka sa uskutočnilo valné zhromaždenie Združenia obcí Kopaničiarskeho regiónu Veľká Javorina Bradlo, ktorého predsedníčkou je Anna Halinárová. Toto združenie zabezpečuje rozvoj celej lokality so zameraním na cezhraničnú spoluprácu, vytváranie podmienok pre výmenu skúseností a nadviazanie kontaktov so záujmovými združeniami, ako je Združenie miest a obcí Slovenska, Miestna akčná skupina, neziskové organizácie a podobne. Aká je činnosť združenia? Združenie spolupracuje v rôznych oblastiach hospodárskeho a sociálneho života, najmä v oblasti cestovného ruchu, životného prostredia, kultúry, športu a ľudských zdrojov. Združenie spracováva rôzne projekty, ktoré sú prínosom nielen pre región, ale aj pre širšie okolie. Jedným z projektov je projekt Zvýšenie atraktivity prihraničného regiónu spojaznením historického vlaku. Tento projekt sa začal realizovať v roku 2009 a bude ukončený v roku 2010. Cieľom projektu je pozdvihnutie všeobecnej informovanosti o význame železničnej dopravy v regióne, o jej historických medzníkoch a technických zaujímavostiach a zároveň aj o posilnenie cestovného ruchu a zavedenie novej možnej vlakoturistiky. Celý projekt bude pokračovať aj v roku 2010 v letných mesiacoch jún, júl, august. Ďalší realizovaný projekt bol projekt Infraštruktúra cykloturistických trás. Tento projekt sa realizoval v roku 2007 a 2008 z programu Interreg 3A. Celkové oprávnené náklady projektu boli 126 551 000 eur. Čo je cieľom združenia? Cieľom združenia je zachovať kontakty, spoluprácu a rozvíjať ďalšie činnosti tak, aby verejnosť mala prospech z aktivít, ktoré jednotlivé obce majú v pláne a realizujú. 21. januára sa konalo v Dome kultúry Javorina stretnutie s občanmi. Vedenie mesta spolu s poslancami mestského zastupiteľstva informovali občanov o činnosti mesta a projektoch, ktoré pripravujú na rok 2010. Čo by si chcela, aby sa na budúci rok vybudovalo na Starej Turej? Chýba tu nejaké dobré skejtové ihrisko a nejaký Max, ako taký obchod veľký. Nejaké kino dobré. Rekonštrukcie tej školy tam, tej základnej školy, ktorá bola v dezolátnom stave, no a tak teraz sa zdá, že to bude už lepšie, ako to bolo. Bolo čistejšie, lebo to je také, mi to pripadá, no, všade špaky, takže aby tí ľudia boli trošku obozretnejší asi, tak asi to. Niečo som sa dozvedel, že budú budovať a súhlasím s tým. Nejaké parkovisko za týmito budovami, to je nevyužitý priestor a tuto sa bude predávať jednota a bude tu pošta na spodu, lebo pošta je malinká, tu treba vybudovať. A ešte niečo možno by sa zišlo opraviť cestu, tú hlavnú cestu, jak ide okolo poliklinike. Tie obchody by to bolo lepšie. Pak je tu málo tovaru, tak keď chce niečo lepšie kúpiť, tak musí cestovať. Takúto pešiu zónu, táto hlavná ulica, iba taká pre peších, ale zase aby nespravili druhú ulicu, centrálne, pre autá. No a tie pracovné miesta hlavné, lebo teraz tá situácia taká, aká je, že nie je to nič moc. Tak nejaké lepšie kino, nejaké kultúrne vyžitie, nejaké lepšie. Určite byty pre mladých, pretože je tu strašne veľa nevyužitých priestorov. Reportáž zo stretnutia s občanmi vám ponúkneme v budúcom vysielaní noviniek zo Starej Turej. Zápis do školy je dôležitou udalosťou v živote dieťaťa i samotného rodiča. Deti predškolského veku každoročne navštívia základnú školu, aby sa tejto významnej udalosti zúčastnili v sprievode svojich rodičov. Základná škola v Starej Turej na Hurbanovej ulici poriada takýto zápis detí do prvého ročníka 3. a 4. februára.